To je veľmi nebezpečné pri týchto vtákoch. Mňa v tejto súvislosti napadol taký vtip, ktorý som dávnejšie počul, že bola jedna žena u farára sa vyspovedať a hovorí mu: pán farár, máme doma taký problém, že máme dve samičky týchto vtákov a oni stále, ja neviem, čo s ním mám robiť, lebo neviem, kde ich mám dať, lebo vždy opakujú dokola, že my sme nadržané samičky, chceme sex. A hovorí, že neviem, čo mám s nimi robiť. A on hovorí: doneste ich mne, ja mám u mňa na fare zase dvoch samcov a tých som vycvičil, tí čítajú Bibliu, modlia sa, tí ich tak prevychovajú, že toto tak ich donesla k ním. Teraz ten farár ich pustil do tej klietky, tie samičky tam naskočili, hovoria: my sme nadržané samičky, chceme sex. A teraz ten jeden papagaj hodil tú Bibliu dore a hovorí: Jožo, pán Boh vyslyšal naše modlitby.